Dobrý deň, milí priatelia. Náš dnešný host je mnohým ľuďom neznámy a ľudia, ktorí ho poznajú, s ním buď súhlasia, alebo ho považujú za blázna. TV24 sa kontroverzným témam ľuďom nevyhýba. Dávame priestor aj tým, s ktorými nemusíme nutne súhlasiť. A preto dnes vítam pána Rudolfa Vaského, dlhoročného emigranta, ktorého názory mnoho ľudí považuje za radikálne a scestné. Je na vás, aby ste posúdili, či je to tak. Pán Vasky, vy žijete už vyše 40 rokov v Spojených štátoch. Môžete nám povedať, kedy a prečo ste emigrovali? Tak čo, jak som dostal z Spojených štátov, keď som mal 18 rokov, som videl, čo sa stalo po 68. Tak som vedel, že keby som tu ostal, tak by som tu asi odvisol na šibenici. Dôvod? Tak proste som videl, čo sa tu dialo po tom 68. Som nesúhlasil s tým, čo sa tu dialo, a som vedel, že tu by som sa pustil do nejakého odboja. No a tak by som tu určite skončil na šibenici. To bola moja perspektíva. No tak, aby som zachránil život, tak som išiel do Ameriky, lebo vtedy som mal život pred sebou. No. Teraz po 61 rokov, mám 61 rokov teraz, po 43 rokov vidím, že vlastne tí ľudia, alebo tá myseľ, pre ktorú som utekal, to je tu, ale to tu ostalo. Takže keď som sa teraz vrátil, vidím, že ja som sa vrátil vlastne späť do roku 69. Pretože to je ešte horšie, to nebolo také zlé, čo bolo v 69. roku, než je teraz. Takže vlastne teraz už nebudem utekať. Vtedy som mal 18 rokov, tak som utekal, aby som si zachránil život, ktorý som mal pred sebou. Ale ja mám teraz život za sebou. Takže už nebudem utekať. Takže si sa rozhodol bojovať pre nejakú zmenu. Presne tak. Pokiaľ viem, tak v roku 1998 ste založil politickú stranu. Ako sa volá tá politická strana? Hnutie tretej cesty. A aký mal program? Tak proste urobiť to, čo urobili Nemci po druhej svetovej vojne. Proste zopakovať tie ekonomické princípy, ktoré boli zavedené v Nemecku po druhej svetovej vojne a ktoré naštartovali nemecký hospodársky zázrak. No ale problém je v tom, že tieto princípy sú veľmi jednoduché. Tam bolo zdanenie, 100% zdanenie zisku a dividendov, ktoré nešli na reinvestície, a 95% zdanenie osobných príjmov nad určitú hranicu. A toto spôsobilo to, že sa každý podnikateľ v Nemecku správal ako Tomáš Baťa. Pretože Tomáš Baťa, hoci tu nebolo 100% zdanie ziskov a dividendov, ak nešla reinvestície, on ich aj tak reinvestoval, bez toho, že mu niekto hrozil, že mu zdaní. On reinvestoval svoje zisky a dividendy, on nežil zo ziskov a dividendov, on žil zo mzdy. On sebe dával mzdu. Takže táto podnikateľská myseľ Tomáša Baťu vlastne bola tým 100% zdanením ziskov a dividendov zavedená v celom Nemecku. Všetci podnikatelia v Nemecku sa museli správať ako Tomáš Baťa. Nie preto, že chceli byť ako Tomáš Baťa, ale preto, že mali to 100% zdaňovanie. No a čo sa stalo v Nemecku? Tam, že keď toto bolo zavedené, to už bolo v roku 1945 vojenským rozkazom, tak tisíce nemeckých podnikateľov ušlo. Takže keď aj túto to chceme zaviesť a ten argument je, pán Vasky, to nemôžete zaviesť tu, lebo však všetci tu ujdu, ale nech ujdu. Nech ujdu, však tu potom sa urobí miesto pre takých podnikateľov ako Tomáš Baťa. Sme to videli v Nemecku po vojne. Tisíce podnikateľov už išli do Nemec, do Francúzska, Anglicka, Ameriky, Kanady, proste Austrálie, do Južnej Ameriky ušli, no ale tým uvoľnili priestor v Nemecku pre tých podnikateľov, ktorí chceli podnikať, ktorým išlo o ich podnik, aby zveľaďovali svoj podnik. O vybudovanie krajiny. Áno, proste a tým, že sú nútení reinvestovať svoje zisky, oni sú vlastne nútení rásť, oni sú nútení svoj biznis budovať. Takže toto nie je, že oni budú chudobní, nie. Ich biznis bude rásť akurát, že si nebudú môcť dávať svoje zisky a dividendy do vlastného bačku. Takže prakticky tam bol nulový odliv kapitálu. Áno, všetko sa akumulovalo a zákonite, keď sa tieto opatrenia príjmu, zákonite sa urobil hospodársky zázrak. No a toto, jak som chcel zopakovať, tieto princípy
Mal ste nejakú pozitívnu odozvu od ľudí, mal ste nejaké, aké boli vaše preferencie? No tak, takto, keď sme v 98. sme začali, sme boli na poslednom mieste, lebo sme začali len v, to bolo asi 2 mesiace pred parlamentmi voľov, aby sme vznikli ako strana, lenže potom 3 roky od 98. do roku 2001 sme chodili po celom Slovensku mravenčou prácou, sme ľudí oboznávali s týmto projektom, čo sme chceli spraviť. A to boli také skupinky, 10, 15, 20, 30 ľudí. Po celý čas 3 rokov sme raz sme mali asi 400 ľudí na jednom mieste a druhýkrát sme mali asi 200 ľudí. Ale ináč to boli 5, 10, 15, 20, 30 skupinky ľudí a po celom Slovensku sme to robili po 3 roky. No až v roku 2001 zrazu z ničoho nič. Agentúra MVK robila prieskum proste preferencie orientácie, politické orientácie ľudí a naraz ničoho nič tam zistili, že tretia cesta má 11% preferencie. Ale proste sa čudovali, však tam boli písané komentáre, čo je, odkiaľ, kde sa to vzalo, čo to tretia cesta, odkiaľ, kde to. Proste nevedeli, čo sa dialo, pretože nás ignorovali všetky médiá, nás ignorovali všetky noviny, ale to nám nezabránilo, že sme chodili po celom Slovensku. No a teraz keď to... Dobre, čo sa stalo s tými 11%? Dostali ste sa do parlamentu? No tak, čo sa stalo? Pán Fico, veľký chytrák, potom v decembri na sneme, to boli druhý slávnostný snem, sa rozhodli zamontovať názov Tretia cesta k svojmu názvu. No a na budúci rok, keď boli tieto voľby, 2002, obletili celé Slovensko, obletili plagátmi, kde bolo Smer, Tretia cesta. No a proste potom mojich niektorých dobrovoľníkov, ktorí pracovali so mňou, zlanárili k sebe, no a títo začali šíriť, že no Fico ide robiť tú tretiu cestu, čo Masky išiel robiť to. Fico ide robiť tú tretiu cestu. Pokiaľ si dobre pamätám, tak sa to asi nestalo. Tak nestalo sa, ale proste on potreboval ten názov. No. Takže použil akurát proste ten PR názov na to. Tam boli 11% preferencie, tak si myslel, aha, ja to zoberiem. No a čo spravil? No, tam na tom kongrese, na tom sneme, druhom sneme, čo bolo v decembri, tam povedal, no, tretia cesta Blaira, Schrödera a Clintona. No, proste nejak si to odôvodnil, aby nebolo, že proste, aby som ho nemohol súdne napadnúť, že moju tretiu cestu, ale tak, jemu išlo o ten názov. No a proste... Takže on netlačil vlastne to, čo sa stalo v Nemecku po vojne? Nie, absolútne. Absolútne nie, proste tlačil iba ten názov. Áno, ten názov, aby mohol oblepiť celé Slovensko. Myslíte si, že keď vám vzal ten názov, že či s tým stiahol aj tých ľudí? Áno, lebo ja už som nemal, to je to, že ja som, čo som po tie 3 roky budoval moju štruktúru, to bolo všetko dobrovoľníci. Ja už som sa nemohol vrátiť späť tým ľuďom a povedať, moment, Fico tu robí niečo úplne iné, ja už som to nemohol. Lebo to by 3 roky trvalo. A teraz my sme nerobili cez interne nič, my neboli sme cez Facebook a to sme práve oslovali ľudí, ktorí nemali internet, nemali Facebook a v tom 98. roku to bolo ešte menej než dnes. Takže teraz pre mňa vybudovať znova tú štruktúru a ísť po tých ľuďoch sa vracať, pozor ľudia, toto není tá tretia cesta, čo som ja vám vysvetloval posledné 3 roky, toto je niečo iné, Fico vás podvedie, ja som to nemal. Ja som nevybral finančné dary, ani som neprijímal nikdy. Moja strana neprijímala žiadne finančné dary a nikdy sme nevyberali členské príspevky. A z akého dôvodu všetky strany to robia? No tak pretože tým pádom ste kupovateľní. Proste proste ľudia, ktorí vám dajú tie peniaze, si vás kúpia. A ja som nechcel byť prostitútka, ja som sa nechcel predávať. Myslíte, že keď by ste dostali nejaký sponzorský dar, že by očakávali niečo naspäť od vás? Definitívne, však tak to funguje, však toto, preto som ja som rozhodol, keď sme založili stranu, sme boli s tým, že ideme hrať sponzorom. A keď som potom to začal, potom som videl, čo to obnáša, tak som povedal, nie, my budeme strana čisto na, ktoré bude fungovať na sile myšlienky a nie na sile peňazí. Ak chceš byť do našej politickej strany a proste máš nejaký nápad, máš nejakú myšlienku, proste presadíš ju, pretože je lepšia, ale nie pretože prineseš peniaze a teraz mi povie, pán Vásky, ja vám mám peniaze a teraz tu budete toto a toto robiť. Nie, toto nie. Takže toto sme nikdy nerobili, no ale
Výsledok bol, že my sme nemali na plagáty, my sme proste nefungovali cez plagáty, no a pán Fico si zaplatil plagáty a celé Slovensko bolo oblepené týmito plagátmi Smer, Tretia cesta. Takže vás prvá odsvolil vlastným marketingom. Tak, áno, proste zobrať 11%, čo ukázalo i preferencie agentúry MVK v auguste, tak to si zobrali. No a potom 2002 dostali asi 13% hlasov, no takže keby vlastne si tam nezamontovali ten názov Tretia cesta, tak by dostali nejaké 2%, aby dostali, no a ja by som bol v parlamente, oni by neboli v parlamente, no ale vidíte, takto sa to urobilo, ale však takto, nebáme sa o tomto, to už je história, ale si to ľudia môžu pozrieť, keď si naťukajú do Google, všetci sme Ježiš, všetci sme Hitler, to je jeden článok na mojom blogu, a tam je to všetko vysvetlené, to nemá zmysel teraz rozoberať túto do detailu, tam ešte viac uvedem do detailu, takže dajte si to Google, všetci sme Ježiš, všetci sme Hitler, do Google kliknite a v tom článku je to všetko rozobrané. Takže dobre, pán Vlasky, ja som na začiatku spomínal, že ste kontroverzná osoba, tak poďme trošku k tým kontroverzným záležitostiam. Od 1. mája údajne až do 30. mája prebieha Occupy generálnej prokuratúry v Bratislave. A sú tam nejakí aktivisti, ktorí celý deň tam vysedávajú a snažia sa upozorniť ľudí na vlastne nečinnosť generálnej prokuratúry. Ja viem, že ste tam bol, natáčil ste nejaké video. Chcem sa vás spýtať, prečo ste tým ľuďom nadával v tom videu? Pozrite sa, prečo som nadával, však to musíte povedať na tom tie nadávky, aby bolo jasné. No, tam je to na YouTube, si pozrite Rudolf Vasky Čano, tam to nájdete. Ja som to video, teda tie videá videl, to sú asi tri. Aby ľudia vedeli, o čom sa hovorí, prečo som nadával. Tak som bol rozúrený. A čo ma rozúrilo? Úplne do nepríčasnosti som bol rozúrený. No, ja som sa potom aj ospravedlnil neskoršie, pár neskoršie, takže... Ale čo mňa do nepríčasnosti rozúrilo? Proste toto sú ľudia odpojení ako keby od ozajstného sveta, ako keby boli nadrogovaní, ako keby boli proste... Myslíte teraz organizátorov? Pána Razgu a pána Oravca? Proste tí všetci ľudí, čo sa tu vôbec deje na Slovensku s týmito protestami, a toto bola tá slamka, ktorá zlomila chrbát. Break the camel's back. Toto keď som videl toto. Posledná kvapka v pohári. Áno, toto je posledná kvapka v pohári bolo. Mm. Tak preto som sa tak rozúril, čo títo ľudia vôbec, a nie len okupajú toto generál Rázga, títo, ale ostatní, pán Čolinský a títo a tie Veštice a toto, oni tu proste demonstrujú proti takým zlodejňam, aj takým zlodejňam, ale vážení, tu prebieha genocída a to je o mnoho závažnejšie, než nejaké rozkradnuté sitka. Teraz, aby sme to uviedli na správnu mieru, genocídu myslíte ekonomickú genocídu? A genocídu presne podľa článku, konvencia o genocíde, článok 2, písmeno C, tam jasne definuje genocídu ako vytváranie podmienok, ktoré zničia národ, alebo časť národa. Lebo ľudia toto nechápu, ja keď hovorím o genocíde, oni pozerajú na mňa ako nejakého blázna. Aj, lebo si myslia, že myslíte strieľanie nejaké, alebo doplino ich nahnať. Jaké plynové komory, ale genocída vážený, nie sú len plynové komory, genocída je, aj keď sa vytvoria ekonomické podmienky, ktoré spôsobia potom zničenie časti národa alebo celý národ. A to je trestateľné, to je trestné. A čo sa tu deje, tento režim tu robia kriminálne veci, ktoré sú kriminálne stíhateľné podľa medzinárodného práva a my tu sa bavíme o nejakých sitkách platinových. Prosím, ale toto je tak závažná vec, že my už sme úplne oprávnení zobrať zbraň do ruky a týchto, čo tu vládnu, so zbraňou alebo postrieľať, alebo ich vyhnať, ale proste povedať im dopredu. K tomuto sa vrátime ešte, lebo toto je ďalšia kontroverzná vec, ktorú samozrejme od vás počujeme skoro každý deň. Chcem sa vrátiť k tomu Occupy. Myslíte si, že tie ich požiadavky sú naivné, alebo sú... Totálne naivné, ako keby, prosím, chytne, to je, viete, jak by som to prirovnal. Tu sú
ja keby niekto prišiel a vás prepadol do vášho domu a zabije vám otca, zabije vám matku a vy by ste nič proste sa nebrali proti tomu, že on zabil vašu matku, otca, ale vy by ste na ňo útočili, prečo vám vylomil dvere. Ale veď pre Boha, tie vylomené dvere sú není tak dôležité, ako vaša otec mŕtvy, vaša matka je mŕtva. Čo vy tohoto zbojníka, vy tuto na ňo idete útočiť, že vám vylomil dvere? Ste vy normálni? Tu vám zabíjal rodičov a vy tu idete protestovať, že vám vylomil dvere? Vy idete volať policajto? O, tu mi vylomili niekto dvere, ale moment, tu vám zabil otca, matku. A toto je proste tá mentalita, tá dispozícia mysle. Oni tu ako keby išli protestovať za vylomené dvere, ale tu je zabíjanie tohto národa. Tu sú tisíce ľudí, ktorí boli dohnaní spáchať sociálne samovraždy a sú o tom presne, je to presne zdokumentované, toto není výmysel. A oni týchto tisíce mŕtvol ignorujú, ale tu tam platinové sitka chceme vyšetriť a tento chceme vyšetriť a vláčiky Dzurindové. Však viete, tá analogia, tu sú zavraždení ľudia a oni sa sťažujú policajtom na vylomené dvere. Dobre, ja to skúsim zhrnúť, či som to správne pochopil. Dobre, jeden extrém je vy, že voláte po nejakej krvavej revolúcii, k tomu sa vrátime. Druhý extrém je teda ten, že títo protestujúci žiadajú generálnu prokuratúru o vyšetrenie niečoho, čo oni nechcú, alebo proste sa to nedieje. Hej. Ja si myslím, že je stredná cesta medzi týmto, lebo pokiaľ sa pozriete na tú generálnu prokuratúru, tak vlastne to je tak, ako keby som vás najal, aby ste mi tu každý deň vyčistil štúdio. Hej. A jo, čistíte, ja sem nechodím, občas sa prídem pozrieť. No a proste sem tam niečo zodvihnete a najväčšiu špinu mi tu zahrbete pod koberec. Hej. A pre mňa je evidentné, že si nerobíte svoju prácu, hej. Takže asi by ste tu dlho nevydržali. Otázka je, že pokiaľ ľudia, ktorí sú a pracujú, alebo sú zamestnaní, alebo nepracujú evidentne na generálnej prokuratúre, a prečo ešte tam sú? Prečo nie je, prečo by nemohla byť tá stredná cesta, že pozrite sa, máte takéto povinnosti, neplníte si ich, hej, choďte preč, choďte pracovať do súkromnej advokátskej kancelárie, skúste tam nič nerobiť a uvidíme, koľko vám budú platiť. Prečo nikto, alebo nikoho nenapadne vlastne poukázať na to, že generálna prokuratúra si nerobí svoju prácu a tí ľudia by tam nemali byť? No, ja vám poviem, čo je problém. Tí ľudia, tie generálne prokuratúre, to sú chytrí ľudia, šikovní ľudia, proste majú rozum, všetko. Lenže keď im niekto prikáže, vy tú špinu musíte pod ten koberec zamiecť. Počkajte, kto im prikáže? Nemá byť režim. Generálna prokuratúra a politická nemá byť odsunutá od politickej moci? To je problém. A preto, takže vy tvrdíte, že je prepojená s politickou mocou? Poukazujem na režim. To, že prokuratúra si neplní svoje povinnosti, nie že má tam nejakých hlupákov. Ani jeden tých ľudí nie je hlupák, ale sú v moci tohto režimu, tohto fašistického, neofašistického režimu sú v moci a oni musia robiť. On musí, tí zamestnanci, to sú chytrí ľudia, to nie sú hlupáci, oni by to vedeli odhaliť, ale keď je to zahrané do autu, príde príkaz, počúvaj, tento zahraj do autu, on to musí zahrať do autu, alebo tam nebude. Dobre, ale vy to tvrdíte toto, vieme to nejakým spôsobom dokázať, alebo akorát je to zrejme z toho, čo sa deje, áno, že to je asi takto. To je, musí byť takto. Takže sú tri možnosti, teda buď sú nekompetentní, hej, alebo sú leniví, alebo ich niekto manipuluje. Áno, takže to, že sú nekompetentní, to padá. To sú všetko inteligentní, kompetentní ľudia, každý jeden. Tam nenájde jedno hlupáka. Ak nájde niekto hlupáka na generálnej prokuratúre, nech sa prihlási, nech nám to ukáže. Není tam jeden jediný hlupák, sú všetci inteligentní ľudia. Dobre, tak sú leniví? Ani jeden tam není lenivý. Ak niekto pozná nejakého lenivého, prosím, prihláste sa, ukážte mi ho, nech ho všetci vidia. Nech ho vy vidíte, nech ho vidí celé Slovensko, ale nenájdu tam jedného lenivého. Takže keď nie sú leniví, nie sú nekompetentní a nerobia si svoju prácu, tak to je jediný
jediná... Logický záver. Záver je, že tam je, že oni sú v niekoho moci. A v tej moci sú v tohto režimu. A oni boli v moci tohto režimu, odkedy tento režim padol. Viete, ja vám poviem takto, ako mne už, mne je v celku jedno, že či tam 100 miliónov, tam 200 miliónov, čo si rozkradnú od ľudí, keď ľuďom je to jedno. Ale že ani vrahov nehľadajú? Však práve toto je ten totálne skorumpovaný režim. Toto je neofašistický režim. Ľudia sa, keď mňa počúvajú hovoriť o neofašistickom režime, oni zase, oni si presujú gestapáka. A však pán Vasky, čo tu tárate, to je blázon ten Vasky. On tu hovorí o neofašistoch a kde sú tí gestapáci, kde sú tie koncentráky? Vážený, čo je fašizmus? Je to korporatokracia, je to vláda korporácií, sú to firmy, ktoré sú zamerané na vysávanie zisku a tieto firmy, ktorých cieľ je vysávať zisk do svojich vačkov, sa zmocia vlády. A potom vláda slúži len a to, aby vysávali obyvateľstvo cez zisky. Ja sa to pokúsim jednoduchšie vysvetliť. No. Fašizmus podľa hociktorej učebnice začína vtedy, keď korporácie si lahnú do tej istej postele s politikmi a začnú si robiť dobre. Tam je začiatok fašizmu. Prosím, pokračujte. No, presne tak. A tu preto je veľmi dôležité, aby si ľudia si uvedomili, že tu máme dneska aj čistý fašizmus zavedený. Ľudia si to neuvedomujú. Ľudia tam vidia Fica, Smer, sociálna demokracia. Ale prosím vás, však Mussolini, ako začínal? On bol marxistický agitátor, socialista bol a potom fašista. Hitler ako začínal? Národný socialista. To je všetko, takže keď Fico tam tára o socializme, no však takto fašisti začínajú. Však dneska, pozrite sa, dneska v Číne čo? Oficiálne tam máte komunistickú stranu. Je to marxizmus, marxista krajina, komunistická krajina. Ale čo? Tam je čistý fašizmus zavedený. Tam je to vláda korporácií. Tam si korporácie sa zmocnili komunistické strany. No a v Číne máte... Dobre, ja sa chcem vrátiť teraz k tomu, nie že by som bol nejaký obhajca pána Fica, ale... Ten istý fašistický systém bol tu aj za pravicovej vlády, takže ano, však, ono to je úplne jedno. Preto ja hovorím režim, ja som nehovorím vláda, nehovorím Ficova vláda, Mečerová vláda. Ten systém, ktorý tu funguje. Takže v tom režime, to je fašistický režim a ľudia si to musia uvedomiť. Nie keď ja začnem hovoriť o fašistickom režime, ktorý treba zvrhnúť, ľudia ma pozrieť, o čom ten Vasky hovorí, však on je blázon. Fašistický režim, a kde je čo? Tu je fašistický režim a toto. Pán Rázka si musí uvedomiť, pán tento Oravec, a či tam pán Čolinský a títo všetci, a táto Veštice, pani Gálová, si musia uvedomiť, tu máme dočinenia so zločineckým fašistickým režimom, ktorý vraždí vlastných občanov. 8000 mŕtvol, alebo už je to aj viacej, to sú zdokumentované mŕtvoly, to nie sú, že ja si vlastne si niečo vymyslel, tieto sociálne samovraždy. V nemocniciach sa spýtajte lekárov, koľký lekári, a toto bolo aj ministrovi zdravotníctva povedané, lekári sú dneska nútení hrať sa na pána Boha. Dneska lekári z nemocnice musia rozhodnúť, koho nechajú žiť a koho nechajú zomrieť. Nie sú lieky. Proste im vymedzia poisťovne, toľko môžete minúť a už viac nesmiete. A teraz s tými liekami, keď má 20 pacientov, ale má lieky len pre 15, on sa musí rozhodnúť lekár, kto bude žiť a kto zomrie. Toto je realita. Tu sa zabíjajú ľudia. Tu sú, na to sú svedkovia. Ja vám môžem priniesť tých lekárov a oni sa sťažujú na ministerstvu, ale čo majú robiť? No, asi najhoršie na tom budú v tomto prípade dôchodci v tejto krajine, lebo no však. Čo my máme zistené, tak je nejakých 25 000 exekúcií na nich, no. Na dôchodcov, čo hraničí s genocídou, lebo čo tí ľudia majú robiť, ako nemajú už možnosti ani nič zarobiť, ani nikde nič vziať, hej, ako je pravda, že väčšinou sa nechali oklamať, hej, alebo podviesť. Áno, čo taký 70-ročný detko príde tuto, dávam lacne toto, podpíšte mi, a proste čo? A proste na to sa nebere ohľad na toto. A ďalšia vec, tu je zákony. Tento fašistický režim si spravil také, napríklad zákon o dôvorových exekúciách. Takéto zákony boli
platné 18. a 19. storočí na západe. Dneska tieto zákony sú postavené mimo zákona, sú neplatné. Lebo je väčšie sociálne cítenie v, presne tak, v tom národe. Toto nemôžete robiť takéto proste správať alebo proste konať v rámci týchto zákonov, pretože tieto zákony sú neférové voči obyvateľom. Proste preto boli zrušené vo všetkých štátoch, ale tu sa to kľudne zavedie. Zákon o dobrovoľných dražbách a dobrovoľných exekúciách, ale nech sa povedať presne, dobrovoľné dražby či exekúcie, proste, no. Takže tu sa vyrábajú bezdomovci ako na bežiacom páse. A ľudia, keď hovorím o bezdomovcov, o stovkách tisíc, ľudia spôjajú, ale však ja nevidím stovky tisíc na ulici, ale to není stovky tisíc na chodníku. Tí bezdomovci sú rozdružení po celom Slovensku a ďalej sú to bezdomovci, ktorí nieže bývajú pod mostom, tí bezdomovci bývajú u niekoho, nemajú svoj vlastný domov, u niekoho bývajú, takže oficiálne vy ho nevidíte pod mostom, ale on nemá domov. Nemá vlastný domov. Áno, jeho domov. Alebo si nevie sám prenajať. Niekto mu ho vzal. A to sú stovky tisíc ľudí takýchto, ktorí proste sú bezdomovci, ale nie oficiálne pod mostom bezdomovci. Ja osobne si myslím, že dosť veľký problém je v tom, že ľudia v Bratislave nevidia alebo nechcú vidieť, čo sa deje na zbytku Slovenska. Vlastne. Áno, to je tam, to som hovoril tam pre tú generálnu prokuratúru, to som práve hovoril aj tým, čo tam boli, že Bratislava bola vytvorená ako Potemkinovská dedina. Tam je Potemkinovská dedina a Potemkinovské platy. Ako Slušovice boli niekedy za Áno, mesto. Presne aj. Tak. A tam prídu turisti, tam z Dunaja, tam je teraz taká populárna trasa Viedeň, Bratislava, Budapešť a neviem, kde ešte po celom sa plavia, tam vystúpia sa, prejdú po Bratislave, nevidia jedného bezdomovca. Keď jedem na Korzo, tam nie je jeden bezdomovec. Ja som tam aj spravil video z Korza. Nie je tam jeden bezdomovec. Tak si myslím, beautiful country, Slovakia, beautiful country. Mám jedného priateľa v Spojených štátoch tiež. Jeho manželka objednala zájazd akože do Viedne a budú sa plaviť po Dunaji a on nevedel, že Bratislava Slovensko je na Dunaji. Až potom, keď už bol na lodi, mu poznámili, že budú Bratislava Slovakia. A potom mu zaplo, že ide na Slovensko, tak potom mi hovorí, že bol na Slovensku, že aká krásna krajina. Ja som povedal, však keby som vedel, že tu budeš, ja by som ťa zobral do koncentračného tábora v Dunajskej strede, čo sa tam udialo. No nebudem to zase toto rozoberať do koncentračného tábora, lebo mám to na YouTube. Toto máte na... Tak si môžu svoje. Ľudia, keď chcú vedieť viacej, tak si môžu dať na YouTube a tam fašistický koncentračný tábor v Dunajskej strede. To si naklikáte do YouTube prehľadača, tam si to nájdete, tam by sme tu zase... Dobre, všetci si to môžete pozrieť, keď chcete. Chcem sa teraz vrátiť k tej krvavej revolúcii. Spýtam sa vás takto, poviem vám takto. Volať po krvavej revolúcii je dosť nebezpečné. Ja by som si to povedzme osobne nedovolil, lebo by som nevedel, že kto ma zavere zajtra. Hej. Otázka je, ako to, že vám to prešlo, alebo že vám to prechádza, lebo všeobecne je známe, že takéto provokatérske reči prechádzajú väčšinou nejakým agentom CISKY, FBI, alebo neviem čo. Hej. Čiže prečo si myslíte, že vám to prechádza, alebo že nikoho to nezaujíma? A druhú časť otázky by som vám položil tak, že čo tým myslíte tou krvavou revolúciou? Dobre, prvá vec, prečo mi to prechádza? Musí mi to prejsť, pretože ja volám po krvavej revolúcii za účelom zastavenia genocídy. A keby mňa teraz niekto proste dal na súd, Vasky tu volá, proste tu robiť krvavú revolúciu, tak by to išlo na súd, no a ja by som, toto je moja obhajoba. Vy by ste sa bránil genocídu. Však tu je genocída. Takže by ste to uvádzal ako adekvátnou obranu. A pravda, že to medzinárodné právo toto podporuje. Krvavé, akékoľvek násilie, akékoľvek krvavé zvrhnutie režimu, ktorý prevádzkuje genocídu, medzinárodné právo plne podporuje. Plne podporuje. Ja tu môžem, vy môžete, hoci to tu môže prísť, pre generálny prokurátor povie, pán generálny prokurátor, ja idem, ja som za zvrhnutie tohto režimu, pretože prevádzkuje genocídu na tomto národe podľa článku 2 konvencie o genocíde písmeno C, no a nech vás stíha. Nech mňa stíha niekto, že ja tu chcem krvavo zvrhnúť tento režim. Nech ma stíha, prosím. Ja čo čakám. Ja právnikom mám prechystaných dávno. Nech mňa začnú stíhať. Si,
ste si, pozrite sa, ja už vidím teraz tisíce ľudí, ktorí povedia, ale genocída tu nie je. Je tu. Hej. A to je práve to, lebo nikto si neprečúva článok 2, konvencie o genocíde, písmeno C. Všetkým doporučujem si to nájsť na internete. Článok 2, písmeno C. Tu je, ja čo som mal právnické konzultácie, čo tu urobe napríklad pani Radičová 6. marca 2006, to je genocída ako vyšitá. Pozrite si moje video na, tiež na YouTube, sa to volá Šokujúce odhalenie Ivety Radičovej. To si dáte do Google. Šokujúce odhalenie Ivety Radičovej. Je to 22 minútové video, tam spôsobila smrť asi 43 bezdomovcom. Tam si to všetko nebudem teraz rozoberať. No, dobre, to je genocída, to je proste... A nebola stíhaná, za to, že nebola stíhaná, že toto nie je genocída, je to? Dobre, tá druhá časť mojej otázky. Čo teda tým myslíte? Myslíte tým skutočnú krvavú revolúciu, že ľudia idú do zbrane a idú strieľať? Alebo je to len nejaká forma zastrašovania alebo vyhrážky? Presne toto, ozbrojiť sa. Ozbrojovanie za účelom zastavenia genocidy nie je trestné. Ja tu mám z medzinárodnej proste firmy zbrojárske, sú mi ochotné dodať, ja som preukázal, na Slovensku prebieha genocida, zbrane, strelivo, protitankové tie zbrane, tie RPG 29 a tie ruské korny protitankové strely sú ochotní dodať legálne, pretože čo, som preukázal, že na Slovensku prebieha genocida. A ja keď poviem, že ideme ich zabiť, ja myslím to zabiť, teda pochytať ich a narezať rozsledné tyče a ubiť ich na smrť. Ako nie ako trest, ale za účelom vytvoria prezidentstvu. A prečo to ja chcem dopredu povedať? Aby to vedeli, čo ich čaká, hrozný koniec ich čaká, aby ušli a ani jednému ho sa nemusíme dotknúť, pretože ujdu. Keby som to... Takže to myslíte ako zastrašenie. Áno, no, ja som proste, nie, vyložiť karty na stôl, toto nie je žiadna, tajná konšpirácia, alebo tajné prísanie, že povieme, viete čo, ticho, tu sa ozbrojíme a pochytáme ich a potom si naražíme roxorové tyče a ubijeme ich na smrť. Nie, toto nie je prísanie. Oni vedia, čo tu urobili, tento režim, že tu proste prevádzajú genocídu. A keď vedia, čo im ideme urobiť, teraz čo sa rozhodnú, alebo budú arogantní jak Nikola Čaučesku a neujdu a skončia horšie než Nikola Čaučesku, pretože byť ubitý na smrť so žilnými tyčami je horšie, než byť zastrelený ako Nikola Čaučesku. On bol mŕtvý PPOM. Ja som to vedel v priamom prenose. No. Chcem sa vás spýtať, dobre, pred... Zase, je nejaký krok, ktorý môžeme urobiť pred tými roxorovými tyčami? Skúšal ste vy, alebo nejakí právnici zažalovať Slovensku republiku, alebo to predniesť na medzinárodnom súde tieto fakty? Takto, medzinárodný súd zasahuje až keď miestni ľudia zlyhajú. Tedy zasahuje medzinárodný súd, ale pokiaľ my sa tu nedáme... Proste, pokiaľ my si to tu... Dobre, spýtam sa vás ináč. Nedá sa obrátiť povedz na Európsky parlament? Nie, to je naša záležitosť. Ak my si necháme... Nechcem spomínať mená, ktoré som rozprával. Vysoko postavení ľudia v parlamente, ale to bolo také rozhovory, že proste nemalo byť to zverejnené, ja to nezverejím, mená nezverejním. Nám povedali, pán Vásky, keď vy, vám to nevadí tam na Slovensku, tak nám to nevadí. Keď vy si do toho proste začnete, prosím, my vás podporujeme. Teraz sa bavíte o niekom z Európskeho parlamentu. Áno, sú. Niekoho, kto nie je Slovák. Ak ste takí idioti, nehajte sa vystrieľať, nehajte sa vyzabiať všetci, nehajte sa rozhodať po celé Európe. Však tu sa vie, čo sa tu robí, tak toto je vyháňanie pôvodného obyvateľstva zo svojho územia. My sme tu vyháňaní. Ekonomická situácia, ľudí je obrovský odliv. Vyháňaní, zavíjaní, proste sme tu ľudí, likvidovaní. No. A ak si to my necháme, v poriadku. Bush nepríde nás zachraňovať, Boba nás nepríde zachraňovať. No čo? My tu nemáme ropu. Tak čo? Tak si musíme sami. Takže tu naozaj teraz dochádza odvážnym ľuďom, dať tú odvahu. A ako im tú odvahu môžem dať? Takže ja budem povedať, no buďte odvážni, prosím, buďte odvážni, posadme sa na odpor. Nie, ja tú odvahu musím ukázať, možno ma to bude stať život, ja mám 61 rokov, v poriadku. Ale keď ma odpália,
už je tu nejaká heroická figura, už je tu nejaký proste duch revolúcie, ktorý ich poťahne ďalej. Myslíš, že by z vás urobili martýra, keby vás zabili? Tak možno, lebo Vasky je ten, ktorý chcel urobiť krvavú revolúciu. Aha, Vasky to neurobil, ale my to ideme urobiť a teraz my vás s tými roksovými tyčami. Myslíte si, že ľudia sú v tom štádiu psychickom, že si uvedomujú, že čo sa deje? Pomaly, ale iste áno. Totiž to, čo sa tu dialo? Roky, však v 98. ja o tom hovorím, ja som bol proti vstupu do Európskej únie, ja som to označil, a je tam aj video záznam z tej debaty, si to môžete pozrieť na YouTube. Ja som hovoril, vstup do Európskej únie je idiotina a kriminálne šialenstvo. Ja som to hovoril pred vstupom do Európskej únie, to bol 98. roku. Vtedy ľudia čo? Vtedy ľudia, keď som im vysvetloval, že aký to švindel, oni počúvali, ale potom si myslel, no dobre, si máte pravdu, ale ja chcem vidieť, no uvidíme. Tak ľudia, aj keď si im vtedy vysvetloval, že to švindel, oni to chceli vidieť, či to ozaj bude švindel. Teraz to už vidia naozaj. No, už nemusím nikomu vysvetľovať, že toto je švindel Európska únia. Nebol pocit vlastne ľudí ten, v 98. tu už bol veľký mečiaristán, nebol pocit ľudí ten, že po aké stupne do Európskej únie, možno Európska únia zabrzdí mečer, alebo proste, že ho pritlačí k zemi trošku? Nie, to bolo tak, že lebo to ešte bolo tak, sme nemohli pracovať v Európskej únie, sme nemohli proste, boli nejaké obmedzenia, v Európskej únie. Každý si myslel, to ja pôjdem robiť do Nemecka, pretože ja som videl ten sused tam, vidíte, on robil v Rakúsku, si postavil nejaký krásny barák. Lenže on nechápe, že keď robil v Rakúsku vtedy a keď staval ten barák, jedna tehla bola 3 koruny, mlieko bolo 2 koruny, že vtedy, keď tých 10 šilingov v tom Rakúsku zarobil, áno, mohol si postaviť na Slovensku ten barák, ale keď sme teraz v Európskej únie pôjdeme, a ceny pôjdu hore ako v Nemecku, no tých 10 000 šilingov, čo to je? Nič? Ja si myslím zase, že pokiaľ, ako je pekné, že prídu domov a utratia to, stavajú sú tie domy, títo ľudia, veľa som ich stretol ja v zahraničí, lenže problém je ten, že oni vytvárajú hodnoty v zahraničí pre ten cudzí štát, oni vytvárajú tam hodnoty. Tam vytvárajú hodnoty a potom prídu sem. Utrácajú väčšinou. Kúpia z Baumaxu, kúpia nemecké veci. Nemecké veci, takže čo? Takže čo sa tu deje? Tu je kolónia, tuto je kolónia, tu sa len vysáva von všetko, lacná pracovná sila za 300-400 eur a proste urobili tu zo Slovenska kolóniu. No, takže... Ináč poviem vám, že na strednom Slovensku som vravil, že aj to nemožné, aby ste to robili za nejakých 400-500 eur, tak väčšina mi povie, kde je taká práca za 400-500, lebo väčšina robí okolo za 280-300. Takže ako je to dosť, zase toto je vec, ktorú Bratislavčani nechcú pochopiť alebo nechcú to vidieť. No tak však práve aj tam hovorím tu v tom, že tu táto revolúcia nezačne tak, alebo ľudia sa obávajú, že ja od nich chcem, aby si narezali roxorové tyče a ide do útoku. Nie, to bude nakoniec. Tie roxorové tyče a tie zbrane, to je už úplne nakoniec. Na začiatok začíname prinášať všetkých ľudí, čo padli na huku, všetkých bezdomovcov, všetkých, ale a nie bezdomovcov, ľudia proste, ktorí už trpia. Začneme privážať do Bratislavy, ale nie demonstrovať, nie protestovať, len nech sa ukážu. Len nech sa začne zaplavovať Bratislava týmito ľuďmi, ktorí už padli na hubu, pretože tí ľudia sú v Bratislave ako niečo, čo by neexistovalo. Dobre, takže pokiaľ, počkajte chvíľko, pokiaľ to ja chápem správne teda, tak vy tú krvavú revolúciu berete ako krajné riešenie. Tak to nakoniec. Takisto, jak všetky tieto skupiny aktivistov, ktoré sú od Occupy, cez Víziu, cez PSN, cez priamu demokraciu, protest Gorila, vlastne tiež chcete nejakým spôsobom normálnym, mierumilovným a s tým pohnúť. No, rozvied to, že ja viem, že mierumilový spôsob nepohne. A oni sú ešte v tom predvedení, že to pohne. No, tak toto je ten práve rozdiel. No, takže ja chcem, aby sa už zamerali na proste zbrojenie a proste prihystane sa na krvavý útok, ale nie ešte ísť do toho krvavého útoku. No, ja nechcem, aby už teraz nejaký ako Ľubo Harman tam začal behať so samopalom, však to je blázon. Pánovský, ale zase, keď sa na to... Skúste spraviť krok späť a pozrite sa na svoj národ.
vyše milióna ľudí volilo Roberta Fica a jeho stranu. Hej. Jediného politika, ktorý bol v konšpiračnom byte s pánom Haščákom, hej, jediný politik, ktorý tam bol, ktorého sa aj v televízii 3-4 krát spýtali, bol ste tam, a neodpovedal. Hej. Lebo ja keby som tam nebol, tak ja by som povedal, nie, ja som tam nebol. Hej. Ale keď mlčím, rozumiete, tak je to, zase pán Fico tvrdí, že piť kolu nie je nezákonné. Čo ja, ako beriem za to, ako fajn, pán Fico, máte jedničku správa u mňa, hej, ale máte 5 kus etiky. Lebo toto je neetické sa schovávať niekde v nejakom byte s hlavou korporácie, ktorá viac menej ťahá za nitky v tejto krajine. No viete čo, toto práve ľudia nechápu. Keď tých milión ľudí volilo Fica, to neznamená, že tých milión ľudí si myslí, že Fico nie je zlodej. Oni vedia, že Fico je obyčajný zlodej ako hoci kto iný, ale není taký veľký zlodej ako tí iní. To by chcete povedať, že volili menšie zlo. Áno, to máte takisto, ako keby tu bol voľby Hitler, Mussolini, Reinhard Heydrich a títo, boli voľby a naraz tento by vyhral, dajme tomu, Mussolini by vyhral. By milión hlasov dostal. A čo teraz? To znamená, že Mussolini je dobrý? Nie. On by bol chápaný ako nie taký zlý ako Hitler. No tak ho volil ako Mussolini. Ako najmenšie zlo. Áno, ale nie pretože je dobrý, ale nie je taký zlý ako Hitler, pretože Hitler milióny poslal do plynu, ale Mussolini toľko milióny neposlal. Mussolini zabil len 200 000. No. Takže sa snažíte mi povedať, že Slovák radšej dostane pesťou ako Roxarovo tyčo. Áno. No, takže toto, ale Fico to prezentuje ako za mňa volilo milión. A čo keď za vás volilo milión? To je to milión ľudí, ktorí si myslia, že ste obyčajný zlodej, ste zlodej a tu je milión ľudí to potvrdilo, ale nie taký veľký ako Mečiar, ako Dzurinda. Takže toto tu išlo, ale proste nie, ale toto mu nikto nepovie. On si myslí, milión ľudí volilo. To je, znamená, milión ľudí povedal, že ste zlodej, ale nie taký veľký ako oni. No, takže takto, ale oni to takto si prekrútia volilo. To neznamená nič. To neznamená nič, keby milión hlasov dostal Mussolini pred Hitlerom. No tak čo? Je Mussolini bol lepší, pretože dostal milión hlasov? Dobre, pán Masky, chcem sa vás spýtať ešte jednu vec. Hovoríte tu o krvavej revolúcii, ľudia chcú protestovať, ja neviem čo. Je predsa, existuje slovenská ústava, ktorá zaručuje ľuďom určité práva a podľa môjho názoru tá ústava nemá hodnotu toho papiera, na ktorej je napísaná, lebo je tam strašne veľa dier, ktoré ja si myslím, že sú urobené na schvál. Ale prečo si myslíte, že pokiaľ sú porušované ľudské práva obyvateľov Slovenska, prečo sa nevedia obrátiť na ústavný súd a tých vinníkov, ktorí porušujú ich práva, aby boli potrestaní? No ha, to je ten chyták. Ľudia sa môžu obrátiť na ústavný súd, ľudia sa obracajú na súdy, ale čo je to? Toto je presne to, čo bolo za komunizmu. Komunisti podpísali Helsinské dohovory o ľudských právach, že sa tomu zaviazajú. Oficiálne tu platili Helsinské dohovory, lenže neboli žiadne vykonávacie predpisy. Takže keď ste sa obrátili na súd za komunizmu, že vám vaše práva boli porušené, ten súd vydal rozhodnutie, áno, vaše právo boli porušené. No a čo teraz? Tu máte rozhodnutie súdu. A čo? Týmto končilo. A týmto končilo, lebo neboli vykonávacie predpisy. Je tá situácia taká istá teraz? A oni to odkopírovali a to máte ten istý systém, čo bol za komunizmu, je dneska. Máte tu ústavu, máte tu práva také zaručené, onaké také zaručené, ale keď práva sú porušené, vy idete na súd, súd vydá rozhodnutie a dokážete, boli porušené, súd vám zde súhlasí. No a čo teraz? A tým to končí? A tam to končí. Však choďte teraz na súd a už ľudia, púšť ľudia poznám osobne, ktorí išli na súd a súd uznal, že im ich práva boli porušené a súd mi povedal, dobre, ale ja čo ďalej? Ja nemám vykonávacie predpisy.
Presne jak Stalin v roku 1936 zavedol ústavu, kde bolo garantované sloboda prejavu. No a čo? Boli vykonávacie predpisy? Nie. Ste slobodne sa prejavili, ste skončili v gulagu. Išli ste na Sibír. No. Takže toto je to. Dobre, ale potom, no, ja toto potom nechápem, lebo neviem, asi pred mesiacom, alebo mesiacom a pol som počul pána Fica, ktorý reagoval na to, že, lebo plno ľudí sa ohrádza, že ústava nie je dobrá, že slovenská ústava proste je dieravá a že nie je dotiahnutá do konca. A pán Fico sa vyjadril, že ľudia by nemali nadávať na ústavu, nemali by útočiť na tú ústavu, že teraz prichádza aj vlastne 20. výročie a že by ju mali oslavovať. Chcete mi povedať, že pán Fico ako právnik, hej, si neuvedomuje nedostatky tejto ústavy, alebo si to uvedomuje a opíja ľudí rožkom, lebo mu to tak vyhovuje? Práve toto, že on je právnik a je mazaný všetkými masťami. Čo on hovorí, je pravda. Táto ústava je perfektná. Tam máte garantované také právo a onaké právo. Lenže tu nie sú vykonávacie predpisy v prípade porušenia týchto práv. Vy sa obrátite na súd a ten súd nemôže zjednať nápravu. Takže to je vlastne ako článok 32, ľudia idú, protestujú, snažia sa proste niečo urobiť, Lipšic pošle svoje gestapo, neoznačené, absolútne neoznačené policajti, púšťajú tam slzný plyn, zmlátia ľudí, stalo sa to 9. tretí deň pred voľbami, ja som na druhý deň celý deň sledoval tieto zapredané telky, nikde ani slovo. Hej. Dôvod, prečo ja som nešiel voliť, aj som mal vlastne vyhľadnutých nejakých ľudí, že by som šiel voliť, ale ani jeden z tých kandidátov, ani jeden sa nepostavil za tých zmlátených ľudí, lebo o tom sa proste mlčalo, to sa nestalo. To vedelo pár ľudí v Bratislave a celé Slovensko absolútne nevedelo, čo Lipšic urobil s pánom Spišiakom. Hej. A v prvom rade, čo ako ja teda považujem úplne za nepripustné, že polícia zasiahla proti ľuďom a bola neoznačená. Rozumiete, keď ja mám ochraňovať zákon, čím sa oni ohradzujú zákonu, že obraním ľudí, budeme brániť majetok a ja neviem čo, hej, tak sa nemusím schovávať za žiadnu masku, nemusím si vycapiť meno, lebo mám rodinu, ale mám nejaké služobné číslo, to znamená, že keď niečo urobím, tak mám vedieť dohľadať, hej, aby ma mohli zavolať na zodpovednosť. Hej. Títo boli prejoby, masky, bez označenia, proste jak jedno gestapo, možno gestapo bolo označené, ja neviem. Hej. Mali štítky také pod nimcom, GMŠ, keď prišli do... Ale tu nie je, ja viem, že pán Rázga sa odvolal, proste podal sťažnosť na inšpekciu, hej. Inšpekcia to proste zamietla, že to bolo všetko adekvátne. My to video máme, hej. Takže to video dokazuje, že to adekvátne nebolo, ale proste, bolite sa, vy do mňa takto strčíte, ja vás bijem jak psa, hej, a niekto iný povie, to bolo adekvátne. A tým to končí na Slovensku. Toto je tá zdanlivá demokracia. Toto mal Pinochet takéto ústavy, ako máme, ako Fico má na Slovensku. Toto má Papadak Duvalier. Toto mal Francisco Franco. Však poďte si fašistickú ústavu Francisca Franka, aké tam mala krásne garancie. To je krásna ústava, jak táto naša. Ústava krásna, lenže čo z toho, keď tam sa vy nemôžete dovolať spravodlivosti, pretože tam nie sú vykonávacie predpisy. Aj tuto, keby týchto policajtov boli neoznačení. Tam je zákon, že policie musia byť označení, no vidíte, neboli označení, no a čo teraz? Čo teraz? Nič. Nič sa ide, tam není žiadne. Nemáme fotografiu policajtov dvoch, jak nesú zakrvaveného mladého muža, hej. Policajt jeden je z tej strany odfotený, druhý je z tej strany odfotený, ani na jednom nič. No a teraz si predstav, že tu nie je žiadne, tu je zákon, že policajti musia byť označení, ale není zákon, ktorý hovorí, čo sa stane, keď ten policaj nebude označený. To tam není. Vidíte, a no, čo teraz? Ide na súd, a čo keď pôjde sudcovi, tam dokážete, že nebol označený, tam mu ukážete. No a čo keď? Ja nemám žiadne vykonávacie predpisy, čo mám urobiť, keď je policaj neoznačený.
Ne, on, tak ten súd sa vás pošle preč. A sa odvoláte, no tak čo? Že ten sudca spravil zle, neurobil zle, pretože sudca urobil správne, pretože on nemá vykonávacie predpisy, čo má robiť v prípade, že ten policajt je neoznačený. No tak odvoláte sa na najvyšší súd, no tak to rozhodnutie sudcu bolo správne, no a čo? Dobre, pán Masky, podľa celého nášho rozhovoru ja chápem to, že vy tvrdíte, že generálna prokuratúra je OK, ale sú ovplyvňovaní politickými stranami. Áno. Alebo vládnocou vrstvou. Úplne pod kontrolou. Súdnictvo je OK, hej, ale zákony im neumožňujú proste konať. Hej. Takže keď sa na to pozrieme takto pospiatku, tak je podľa vás najväčší problém parlament v tejto republike, parlament, ktorý sa nevie uzniesť na nejakých normálnych fungujúcich zákonoch? Tak je to kúpený parlament. A kto kúpil tento parlament? Korporácie. A vracíme sa späť. Toto je korporatokracia. A čo je korporatokracia? Vláda korporácie. A čo je vláda korporácie? Fašizmus. A toto si ľudia musia uvedomiť. A keď si uvedia, že to je fašizmus, my máme absolútne právo zvrhnúť fašistický režim a zvlášť, keď tento fašistický režim dokázateľne tu prevádzkuje genocídu na tomto národe a na vlastných občanov. Toto je dokázateľné. Dobre, prečo? Povedzte mi jednu vec. Môžu ľudia, vieme, je dokázané, že vyše milióna Slovákov volilo proste stranu Smer, hej, volili, no, kružkovali si nejaké mená, hej. Prečo títo ľudia nejdú za tými poslancami, ktorí ich volili, hej, a nepovedia im, že podrite sa, tieto zákony sú nedostatočné, sú deravé, sú zlé, proste sú účelové. My chceme, my sme vás volili, my chceme, aby ste to zmenili. No moment, tí ľudia, čo to kružkovali, to sú tí ľudia, ktorí žijú na tých 300, 200, 300, 400 eurových platoch. Práve toto je ten trik. Zbedačiť národ, takže ten národ nebude myslieť chodiť za poslancom. Ten len túto zakružkuj a budeš mať istotu. Akú istotu? Nepovedal, chcem mať istotu. To nebolo zadefinované teda vôbec, no, od pána Fica, tá, no, istota, ale proste vypadá, že to slovo zafungovalo. Ale on vie, že tu ľudia nie sú istí, či budú mať na elektriku na budúci mesiac. Ľudia nie sú istí, či budú mať zaplatené vodného a stočného. Ľudia nie sú istí, že budú mať na kúrenie. Ľudia nie sú istí, že budú mať strechu nad hlavou o 2 mesiace. Ľudia nie sú istí, lebo už klope exekútor na ich dvere. Toto je úžasne neistoté, títo ľudia sú. No a Fico pozrie, aha, ľudia sa tohoto obávajú, taká neistota. Tu nevie, či bude jesť, není isté, či bude mať na nedeľný obed, tak čo? No ja poniekam istoty. No a ten človek, ktorý má tieto neistoty, no tak ide zakružkovať, aha, istoty mi dá. Dobre, uvedomoval proste si ten človek, že akú istotu kružkuje a že o čo tam vlastne ide, človek, lebo prezentované to nebolo. Ktorý živorí na 200, 300, 400 euro, o tohto zbedačeného, ubitého človeka vy chcete takéto uvažovanie? Pozrite sa, zase si myslím, že to není tu zle vymyslené a ja som to nežil 20 rokov, hej, ale keď som sa vrátil, sa pozerám, tí ľudia majú každý deň problém prežiť. Presne tak. A pokiaľ sa budú zaoberať takýmito vecami, nebudú sa zaoberať deravými zákonmi, nedokonalou ústavou, alebo nejakým zlodejstvom, alebo nejakou korupciou. On má problém s tým, aby dal chleba na stôl. Presne tak, aby zaplatil za vodné stočné, lebo ináč nebude môcť splátnuť záchod, aby zaplatil za elektriku, ináč nebude môcť večer pozerať televízor. Takže vlastne táto chudoba tých ľudí zamestnáva. Presne tak. A ostatní si môžu robiť, čo chcú. Presne, a potom ešte Fico sa ide chváliť, my tu máme nízke mzdy. Však áno, tieto nízke mzdy tu urobia ľuďom zdeptanú zver. Inak, môj názor na tie nízke mzdy je to, že je to nechutné, hej, a je to poborujúce. Tak urobí to z ľudí zdeptané zvery. Zdeptané zvery, ktoré pôjdu sa omrvinkov toto. Dobre, ale potom, pozrite sa, mne to pripadá, že toto už nie je ani fašizmus, ale toto je nejaký sociálny fašizmus, ktorý sa snaží dostať do nejakého neofeudálneho systému. Proste totálna závislosť ľudí na štáte, na systéme. Hej? No, proste takzvané moderné nevoľníctvo. Presne tak, že ak budeš voliť, budeš mať, tvoja elektrika nebude vypnutá, ak mňa budeš voliť,
ešte tvoja voda nebude vypnutá, budeš môcť splachovať svoj záchod, ale keď ma nebudeš voliť, ten záchod nebude môcť splachnúť, pretože tá voda bude vypnutá. A takéto primitívnosti, to úplne na úroveň proste je zdeptaný národ, aby tu nerozmýšľal nad zákonom. Nie, on rozmýšľa nad tým, aby mohol splachovať svoj záchod. Toto ho zamestnáva a nie je tam zákonný, nie je tam rozkrádačka, čo by. Ja už mám tu napísané, že mi prídu vypnúť vodu, ja už mám napísané, že mi prídu vypnúť elektriku, toto ma zaujíma a nie je tam zákon. Nech tam rozkradnú platinové sítka, nech tam rozkradnú čokoľvek. Ja potrebujem mať moju vodu pustenú, lebo keď sa vykakám, to moja kakačka tam bude smrdieť. To by bolo zlé, jasne, to by bolo hrozné. Ano, to proste, ale je to logické, že košela je bližšia než kabát. Ako na tom je celý ten systém proste založený. Je to zdeptaný, celý národ zdeptaný, urobili proste z celého národa takéto stádo zdeptané, trasúce sa o proste žvanec, nejaký žvanec, aby si utrhol. A práve preto my, ktorí toto vidíme, my musíme týchto zdeptaných ľudí zburcovať a proste urobiť tú revolúciu. Keď to my neurobíme, nikto iný to neurobí. Pán Maský, ďakujem vám za vašu návštevu. Vám ďakujem za sledovanie tv24.li. Dovidenia. Stalo.